Jeho pesničky hráva naše rádio. Nie. A-a. Takže to môže byť buď nejaký hip-hop, alebo to bude nejaká záležitosť... Potom čo? Folklórno, popova? Folklór, etno nejaké. Etno. Venuje sa hip-hopu? Nie. Do pekla. Máme tri možnosti. On spieva. Normálne spievam. Spieva nenormálne. A má aj svoju kapelu? A nemá. Čože? Super. Keď nemá svoju kapelu, to znamená, že on tam sám? Že je, že keď je sám, takže aha, nekapelovitý. Ale je to samozrejme, musí to byť veľmi známa osobnosť, keďže aha, je v inkognite a ľudia čapkali. Ešte to môže byť samozrejme no, vysoké umenie, a teda bavíme sa o nejakom opernom klasická speve. Klasická hudba? Alebo to ešte môžu byť nejaké evergreeny a... No dobre, ak by to bola operná hudba, kto? Maťo Babiak tu bol, Peter Dvorský tu už bol. Už skoro všetci tie Filip tu mal, ale to by bol aj herec. Ano, keď už budete vedieť, čo sa mám opýtať, tak mi len povedzte, Janka, dobre? Janka, ty to nechceš pokaziť však. Ja to rozhodne, alebo moje a dve otázky... A tak mi dopovedť, čo by si sa chcela opýtať, ale ja to budem brať, že sa nepýtaš. Len hej, čo by si sa chcela. Že či aj ja ho sa s ním poznám. Poznáš. Fakt? Akože osobne. To tiež nepýtam, iba ako tak kamarátsky. Je to žáner, ktorý je skôr... Nie, to sa nepýtaj. To. Sme niekde ako keby v slovenskom jemne undergrounde? To sa mám opýtať? Skôr to vidím na evergreeny. Keď vekovo nevieme, kde sme. No, Janka vie. Vieme, že nemá toľko rokov ako Janka. To je super. Má iný vek ako Janka. Bože, ako som mohla takúto otázku položiť? Neviem doteraz. Už budeš navždy vedieť, Janka. Opýtam sa, či je starší ako ja? Aj to bola zrádna otázka, ale áno, lebo ty si mladúčka. Ale zas nie, až tak, no už. Je starší ako ty. Je starší ako ja. No ale sa tváriš, aké by si mala už naložené v tom občianskom. Myslím roky. Aj. Ale Pišta Vandal tu bol? Aha, Pišta Vandal. Pišta Vandal tu nebol, ale tak ja čo? Si skôr myslím, že fakt ide o nejaký evergreeny. Vieme, kto tu bol z repete generácie a z evergreenov. Mm-hmm. Takže keby sme zistili, že naozaj je to z tejto partie niekto, tak môžeme sa trafiť. Ale... Čo to vajte? Ale že nie až tak... Opýtaj sa, či je to zrelý muž. To sa mám naozaj opýtať? No jasné. Stále si v hre, Jani. Stále som v hre. Je to jeden zrelý muž. Toto je lepšia otázka. Mm-hmm. Áno. Naozaj by som išiel do tej zostavy evergreenovej. Je to zostava evergreenová. Janka, ty bojuješ ako levica, stále no, dobre. No a teraz stále počkaj, dobre. Počkaj, kde sme? Vieme, ale čak nie je to ten Otto Vajter. Vidíš, mohol by to byť... Otto tu nebol, podľa mňa. Karol Konárik nebol, Otto Vajter nebol. Dušan Grúň? Bol. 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 Ak si myslíš, že ideš správnym smerom, potvrď si to nejakou otázkou. Áno. Či, napríklad, či bol kulturista niekedy. Áno, to sa opýtam. Alebo či je pravda, že nemá rovnaké iniciály. Prosím. Karol Konárik. Karol Konárik. A kto je Karol Konárik. Ale jaké... No keď sa neopýtaš, tak nebudeš to vedieť. Počúvajte, vy ste ma úplne zmiatli, čo ste no, si... Janinka, niekedy... poď, ty nedaj sa bol... zmiasť. Či bol niekedy kulturista? Bol niekedy kulturista. Áno! A to je určite. Tak to tancoval v tých... Počúvaj, ja tých Otov cítim. Ja tých Otov meno. Mám navnímaných. No, je to Otto Vajter. Áno! To bolo tesné. Otto. Dobre. Teda ale... Počúvaj, ja ich poznám. Vieš, ako im muselo horieť v hlavách teraz? A zvlášť, keby si dali dolu škrabošky a zbadajú teba. Ale Janka, ale zo začiatku nič a potom to dala celé vlastne. Ale to je celý život tak so mnou. Potom to dala celé. A ty s tou kulturistikou si to nebrala vážne, čo ti Michal nahadzoval. Nie, lebo ja som si iba to tak. A pritom to tak naozaj bolo. A pritom to tak je, lebo o to naozaj bol kedysi cvičiaci. Som reprezentoval. No však preto sa pýtam. 110 kg. A už je to preč, alebo ešte už stále sa kontroluje? Už je to dávno preč. Ja viem, na tej vrcholovej úrovni, ale udržiavanie sa v nejakej kondícii, v nejakej fyzickej... Cvičieval som do určitej doby, ale teraz mal som zdravotné problémy a iné životné, takže teraz momentálne nie. Áno, teraz momentálne. Ale už začína byť ten život trošku radosnejší. Pomáha mi príroda teraz, vieš, zahrádka a robím takéto veci. Takýmto veci asi. No a plus koncerty, samozrejme. No to mi je úplne konečne jasné, sme medzi ľuďmi, takže. Je to super. Teda nekoncertuješ sám. Uh-huh. Musíme povedať, že teda vytvoril si opäť dvojicu. Opäť dvojicu. S veľmi sympatickou dámou. Petrou Maxim. Uh-huh.
písalo sa, že v kadejaké hlúposti, že ona prišla za mnou, aby sa zviditeľnila, tak ona bola zviditeľnená už dávno. A muzikále spievala veľmi známe muzikály teda, to bola zakladateľkou skupiny ABBA Slovakia. Takže spieva ešte ako speváčka. Ona ťahá teraz teba? Ona vlastne ťahá mňa. No nie, počkaj, ty si veľkú pravdu povedal, že keby nebo, ja nehovorím Peťa, ja hovorím Aniel, pretože ona ma opravdu po tom všetkom, čo sa stalo, tak ma zachránila. Opravdu. A na tom pódiu sa opäť cítiš skvelo? Tak už to začína fungovať, naspievali sme niekoľko nádherných pesniček. O chvíľočku vydávame CDčko. Sú tam asi tri prebraté veci s našimi textami, ale ostatné sú autorské. Uh-huh. Sme mali jeden veľký koncert s Rupim, s mojím kamarátom. Mali sme spievať spolu jeden duet, ale jeho producenti mu to nedovolili. No, takže, že? Áno, áno. No, tak dúfam, že to ešte... Keď už som to všetko prežil, tak dúfam. Držím palce. Toto bolo náš tajný host, Joto Vajter. Ďakujem veľmi pekne. Ale ja som sa pripravil, keď môžem. Mám to dovolené, ja som sa pripravil. Ideš spievať, pretože... tancovať? Nie, spievať nebudem, tancovať tiež nie, ale ja sledujem tento program veľmi poctivo, že sa zabávam. Zabávam sa na týchto umelcoch, ktorí stále hľadajú nejaké vtipy a tak ďalej. A najviac sa mi páči vždy na konci Čeky s Myšom. Darčeky! Si to osvojil? Ja som si neosvojil, ja som im donesol darček, notový materiál, pesničky, nemám auto, nemám motorku, aby ste si mohli zaspievať. Okay. Nie. Takže vypočujte si tieto nádherné pesničky. Ja chcem podpísané. Sú to, potom ti to podpíšem. Dobre. Ďakujeme oči. Ďakujem. Ahoj. O to ďakujeme ti veľmi pekne. No a takýmto úklonom ďakujeme Otovi Vajterovi. Všetko dobré. Krásny večer a ďakujeme za priazeň. Nech sa vám darí. Keď som tu bola tajný host, potom som celý týždeň počúvala iba o tom, a to ste vy niečo na 12, čo vyzeráte sa jak zo základky. Celý týždeň som to počúvala. To mi akože teraz vyčítaš? Áno. Ty sa pohádaj so svojím genofondom, nie so mnou tu. Teraz tu, ako vyčítaj. Mne sa dotýka port tváre, nevadí to? Vadí. Čo sa ti deje? Čo sa mi dotýka port tváre? Poď sem, budem sa ti ja dotýkať tváre. Mám také väčšie líca, zrejme. Hej, ty máš také zduté. Zduté líca mám. Hej. Po východňarsky píš na princezná reže. Ty si naposledy pribrala, keď ti zub narastol. Nerozprávaj, porazím ťa, Janka. Tak, som sa dneska postavila na váhu. Kilo a pol. Asi máš nejaký nový šampón.